Ahojte, v tomto videu si pozrieme Studio Moon TV. Počkajte, zapnem zvuk. Videá vyzerajú tak divne a tak amatérsky. Ja som tak neprofesionálny. To už som videl. Všetku techniku dostať hore. Neviem, či tu je nejaká jaskyňa. Hej, za normálne okolnosti by som použil X-ray, ale X-ray... Pozrite si toto video. v tomto videu. To znamená, že dajte like na moje video a hneď skočte na jeho video a dajte tam like tiež. Berte toto video ako preklad Salcovho No videa dobrý deň, že... Každopádne nezabudni potvrdiť... Tuto som ešte v CapCute, tuto editujem teraz. A že prosím dajte sub, lebo do 2025 dám vám challenge, do 2025 dajte 1000 odberateľov, ok? Ale čo je tento obrázok? Prečo si ho každý pamätá? Kde bol odfotený? Odkiaľ pochádza? V tomto videu sa detálne pozrieme na to, čo je tento obrázok zač a čo sa skrýva za dovolím si povedať najikonickejším obrázkom v Minecraftovej histórii. Je to zároveň aj príbeh youtubera Salsi1, ktorý sa venoval hľadaniu tohto obrázka a preto máte jeho video v karte a hoďte mu tam like. Tento obrázok môžete v Minecrafte nájsť na dvoch miestach. Za prvého môžete vidieť v nastaveniach Resource Packu, kde je obrázok použitý ako náhľadovka defaultného vzhľadu v Minecrafte. A za druhého môžete vidieť v multiplayer sekcii, pri serveroch, ktoré nemajú nastavenú žiadnu vlastnú ikonku servera. Tu je ale ukázaná v čierno-bielej forme. Pre nových hráčov ale môže tento obrázok vyzerať dosť divný, hlavne kvôli tomu, že sa nepodobá veľmi na terajší vzhľad Minecraftu. Ako napríklad to, že tá hora je divná, pláž je tu úzka a stromy sú oveľa zelenšie ako by mali byť, ale pokiaľ ste dlhodobý hráč Minecraftu alebo máte len trochu viac vycibrené oči, viete prečo tento obrázok vyzerá tak ako vyzerá. Tento obrázok bol totiž odfotený v oveľa staršej verzii Minecraftu. Rovnako ako Salsi a ja som začal aktívne hrať Minecraft, keď vyšla verzia Beta 1.8.1 v októbri 2011, kde pridali Hunger Bar a Creative Mod. Bolo to skoro 9 rokov dozadu. A ten obrázok už existoval. Musíme v tomto ohľade ísť teda do ešte staršej verzie, a to až do Minecraftu Alpha. Prečo vyleda? To neriešime. Dobre, skipujem vám to. No konečne. 10. novembra 2010. Je to verzia, ktorá oficiálne začala podporovať texture packy. A rovno s tým pridal to aj ikonku, o ktorej sa momentálne bavíme. Táto verzia je najstaršia verzia, kde sa tento obrázok nachádza, jednak v hre a jednak v súboroch hry. Aby sme boli uistení, Salsi skúšal staršie verzie extraktovať a obrázok už v akýchkoľvek nižších verziách nenašiel. To znamená, že tento obrázok musel byť vyfotený vtedy, keď Minecraft Alpha 1.2.2 vytvárali, alebo bola odfotená niekedy dávnejšie. Ale zhodou okolností tento obrázok ani nemohol byť odfotený viac ako mesiac dozadu, keďže mesiac dozadu vtedy bola vydaná verzia Alpha 1.2, ktorá zmenila vzhľad biomov z extrémne zelených na viac tmavo-zelené, ktoré už vidíme na našom obrázku. To nás vedie k záveru, že tento obrázok bol vyhotovený niekedy okolo októbra alebo novembra roku 2010. Keď si otvoríme verziu Alpha 1.2.2 do väčších detailov, vieme tam nájsť tento obrázok pomenovaný ako pack.png, ktorý má rozlíšenie 128 na 128 pixelov. Nikde inde ale nie je možné nájsť tento totožný obrázok vo väčšej kvalite. Dokonca ani v najnovších verziách. Toto je všetko, s čím môžeme pracovať. A len týmto je možné zistiť, skade do frasa tento obrázok pochádza a v akom seede je táto lokácia. Prvú vec, ktorú Salsi urobil je, že vložil obrázok do Chromu a cez Google obrázky vyhľadal všetky ostatné ikonky, ktoré s obrázkom súviseli. To, čo ale našiel, bolo demotivujúce. Jedine, čo tak akurát našiel, boli zle upscalenuté úplne rovnaké 128x128 obrázky, či už zo skin strániek, webov, kde sa dali vytvoriť suspeky, alebo z YouTube kanálov. Nenašiel nič lepšie, od čoho by sa vedel odraziť. Skúšal teda vyhľadať dokumentačne a textovo, či sa niekde na wiki stránkach o Minecrafte nenachádzajú bližšie informácie o tomto obrázku. Nenašiel taktiež nič. Po nejakom čase vyhľadávania nakoniec ale našiel jedného človeka, ktorý sa na fórach pýtal rovnakú otázku. To je ono. Proste jeden človek. A opýtal sa to na oficiálnych Minecraftových fórach. To bolo ale dávno v roku 2012. S tým, že nikto ešte tomu typkovi nedokázal ani odpovedať s akoukoľvek informáciou, ktorá by nám pomohla. Po ďalšom dlhom hľadaní sa nenašlo nič. Salsiho teda napadol záložný plán. A to opýtať sa na obrázok ľudí na Minecraft subreddite.
A požiadal taktiež ľudí, aby mu pomohli ho nájsť. Do pár dní dostal pár odpovedí, ale boli všetky úplne k ničomu. Týždne ubiehali a nikto sa neozýval. A pomaly, ale isto začal Salsi tento projekt uzatvárať, pretože nemal žiadnu šancu získať ďalšie informácie. Ale potom, absolútne z ničoho nič. Skoro po mesiaci získal Salsi ďalšiu odpoveď na jeho poste. A toto už bol mega veľký skok dopredu. Nejaký typek mu poslal, že to fungovalo od verzie beta 1.3 až beta 1.7. Problém bol ale v tom, že sa jemu samému nepodarilo v tom svete danú lokáciu nájsť. V tom prípade nezostávalo nič iné, len ako si tú starú verziu Minecraftu zapnúť, vytvoriť svet s rovnakým seedom Mojang a nájsť lokáciu sám od seba. A použiť fly, aby sa podarilo lokáciu nájsť rýchlejšie. Ale moment, to je všetko blbosť, nie? Ako môžem zadať seed do Minecraft verzie, kde ešte nebolo možné nastaviť seed manuálne? Táto možnosť bola pridaná až o verziu neskôr, v Minecraft beta 1.3. Ako je to možné? Tak tu je odpoveď. Potom, ako boli do Minecraftu pridané seedy vo verzii beta 1.3 v októbri 2011, Minecraft používal rovnaký princíp generovania svetov až po verziu 1.7.3. Takže aj keď sa v Minecrafte 1.2 nedal seed zadať, v súbore sveta level.dat seed ale zadaný bol. To znamenalo, že nezáležalo na tom, či bude niekto štruktúru hľadať vo verzii 1.2 alebo 1.7.3, pretože svet bude po zadaní Mojang seedu stále vyzerať rovnako. Po asi ale hodine hľadania lokácie furt Salsi nenašiel nič. Tu je asi ale väčšia pravda to, že typek, ktorý napísal, že sa lokácia nachádza v Mojang seede, to asi nemal veľmi v hlave zrovnané. Pretože keď zadám do Google Mojang seed, nenájde mi nič špecifické, čo sa v seede nachádza. A už vôbec nič blízke k tomu obrázku. Salsi sa ale nevzdal. Rovnako ako aj pre neho, aj pre mňa znamená tento obrázok neskutočnú nostalgiu. Tu chuť toho old school Minecraftu, ktorá sa stále zobrazuje aj v najnovších verziách, dokáže dostať do stavov akéhokoľvek Minecraft veterána, včetne mňa. Hneď potom, ako Salsi vydal svoje prvé video ohľadom tejto témy, získal podporu od stoviek, ba i tisícoch ľudí. Získal tisícky komentárov od ľudí, ktorí mu chceli pomôcť. Ďalší youtuber. Vieš čo, radšej šortsky. Up. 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 Up, up, up. Up. Man versus the unliftable dumbbell. I recently let some very strong guys and girls try this challenge, but none of them could lift the unliftable dumbbell. Not because they were weak, but because the dumbbell weighs 78 kilograms and has such a thick grip. And even people like Eddie Hall are not. Nikocado Avocado scored! Stay in this ice bath for 2 minutes. I'll give you $100 and whatever's in this mystery briefcase. Yeah, let's see how long you can last. Time starts now. 2 minutes. That's very, very cool. I'm gonna ask you some trivia questions, and for every To get a 1 point to win the entire match. Take a look. Som naspäť. This man was excited to spend New Year with his neighbor. But what happens at New Year is unexpected. As the clock gets to 12 a.m., he confesses he hasn't taken a shower since 2020. I haven't showered since 2020. Neighbor, look. This man was excited.
Okay. Testing which car can pass through this hole with the least amount of damage. Seeing how tall I can get until Mom notices. No, dovidenia, keď sa vám páčilo toto video, tak ešte budem robiť takéto videá, ale keď sa vám páčilo toto video, tak môžete dať like a odber. Ďakujeme.